Mám otázku na Juraja Karpiša. Hovoril vo videu, že zlato je lacné voči akciám, ale veď akcie sú teraz vysoko, aj zlato je vysoko. A tiež, ak si dobre pamätám, že hovoril, že na cene zlata je dobre vidno, ako eurá stratili za posledných 20 rokov až 90% hodnoty. To myslel infláciu alebo niečo iné? Lebo 90% za 20 rokov je masaker. Keď doteraz bola inflácia malička a iba posledné roky vyskočila. Dobrý deň, ja sa volám Juraj Karpiš a toto je ďalšie video zo seriálu Juraj Karpiš odpovedá na otázky klientov Goldsafe. Firma Goldsafe prevádzkuje stránku investičnezlato.sk. Poďme teda na dnešnú otázku. A v tej otázke sa asi kľúčová vec, ktorá sa tam mieša, ktorá sa tam spomína, je tá inflácia. A preto by som začal trošku tým, že čo tá inflácia vlastne je. Podľa mňa veľa ľudí si to neuvedomuje, ale tá oficiálna cenová inflácia, to čo čítame v novinách, o čom počúvame neustále, ono to nie je tá skutočná inflácia, alebo to číslo, to percento, ktoré sa dozvieme, ktoré sleduje štatistický úrad na základe nejakého spotrebného koša, nie úplne presne odzrkadľuje to, ako nám tá centrálna banka, ten finančný systém kazí tie peniaze a do akej miery rýchlo strácajú hodnotu tie naše peniaze. Tá inflácia, ako už má vo svojom názve, že tá inflácia spotrebiteľských cien sa zameriava na spotrebné statky v ekonomike, ale treba si uvedomiť, že to je len jeden relatívne malý výsek ekonomiky. Keď si zoberme ekonomiku ako celok, tak tam máte aktíva, ako sú dlhopisové trhy, akciové trhy, nehnuteľnosti. Potom tam máte medzispotrebu, ktorá nie je v HDP, ktorá ide mimo tieto čísla. No a my keď chceme zistiť, koľko naozaj tie peniaze strátili na hodnote, tak nemôžeme ignorovať takéto veľké výseky ekonomiky. Ono kedysi v rovnici výmeny, to je akože tá ekonomovia to poznajú, ale kedysi tam nebol len hrubý domáci produkt alebo tie spotrebné statky, kedysi ten Fisher tam mal všetky transakcie v ekonomike. To znamená, že keď ste chceli zistiť, aká je inflácia v úvodzovkách, inflácia cien, čiže rast cien alebo strata hodnoty tej peňažnej jednotky, tak by ste mali zohľadniť aj to, čo sa deje na akciových trhoch, to, čo sa deje na trhu nehnuteľností, či už na primárnom alebo sekundárnom, to, čo sa deje na dlhopisových trhoch. To sú všetko obrovské trhy, ktoré momentálne tí centrálni bankári ignorujú, alebo to, čo sa deje v tých cenách, ignorujú. A preto podľa mňa tie oficiálne čísla nezachytávajú tú skutočnú stratu hodnoty tej jednej peňažnej jednotky. Takže mimochodom, kedysi inflácia sa nevolalo to znehodnotenie, ten rast cien následkom znehodnotenia peňazí, ale infláciou sa nazývalo rast množstva peňažných jednotiek v tom systéme. To znamená, že tá inflácia kedysi bolo to, čo spôsobuje rast tých cien v ekonomike. To znamená, keď tá centrálna banka alebo ten finančný systém vytvoril nové peniaze, to bola tá inflácia, ktorá sa prejavovala následne infláciou cien, rastom cien v ekonomike. Ďalší dôležitý faktor je, že keď sa sústredíme len na tú spotrebiteľskú infláciu a podľa nej posudzujeme tú stratu hodnoty jednej peňažnej jednotky, tak je tam určité zahmlievanie spôsobené tým, že minimálne teda od priemyselnej revolúcie a odkedy teda rastie produktivita, či už vďaka technologickému pokroku alebo vďaka väčším a väčším trhom, napríklad globalizácia, tak tie ceny, keby sme mali dobré peniaze, by mali klesať medziročne. To znamená, lebo keď vám rastie produktivita, keď teda nerobíte rožky nejaká babka, nešula to v rukách, ale robí to mašina, ktorá to vychrlí 1000-krát viac rožkov než tá babka, tak tá cena toho rožku by mala klesať medziročne. A to tá oficiálna inflácia nezohľadňuje. To znamená, že keď vám oficiálna cenová inflácia hovorí, že je 0%, tak aj tam došlo k znehodnoteniu peňazí, k inflácii a to znehodnotenie peňazí požeralo ten nerast tých cien. To znamená, že s dobrými peniazmi by tie ceny medziročne klesali 2 až 3% ročne s rastom produktivity, s rastom ekonomiky. Avšak s horšími peniazmi tam máme 0 až 2% infláciu. A treba povedať teda, že už aj tá nulová oficiálna cenová inflácia je v podstate 2 až 3% inflácia. To znamená, že tie ceny neklesli preto, lebo centrálna banka a finančný systém znehodnotil tie naše peniaze toľko, že nám zobral ten pokles cien a máme teda nulový rast cien. No a tých 2%, ten oficiálny cieľ centrálnych bank je teda inflácia na to. To znamená, že aj keď tá centrálna banka robí
cieľuje tú cenovú infláciu v tých spotrebných statkoch na 2%, tak v realite je to znehodnotenie peňazí o takmer 5%, 4 alebo 5%. No, samozrejme, úplne presne to nikdy neviete, o koľko by klesla tá cenová hladina vďaka tej produktivity, vďaka tomu rástu tej produktivity, ale tá cenová hladina by klesala. Čiže aj nulová inflácia je inflácia a 2% inflácia, ten 2% cieľ predstavuje až 4 až 5% infláciu. Ako teda zistíme tú skutočnú infláciu, to skutočné znehodnotenie tých peňazí? No vzhľadom na to, čo hovorím, tak akože ja používam kombinovaný prístup. Ja teda si pozriem aj tie oficiálne indexy, oficiálne ukazovatele cenovej inflácie, ktoré používajú centrálni bankári, ale nezostanem tam. Potom sa pozriem na peňažnú zásobu, to znamená, že na tú pôvodnú definíciu inflácie, to znamená, že či rastie množstvo tých peňazí v obehu alebo klesá. Vďaka tomu som videl prichádzať vysokú infláciu, napriek tomu, že všetci centrálni bankári sa tvárili, že nič také nebude v roku 20 a 2020 a 2021. No a potom dôležitým ďalším ukazovateľom je, že si porovnáme vlastne tie peniaze s niečím, čo v tej ekonomike nepribúda tak rýchlým spôsobom ako tie peniaze, že to porovnáme s nejakými reálnymi statkami. A na to naráža aj klient firmy Goldsafe, ktorý sa pýta, že teda za tých 25 rokov existencie eura, že vlastne to euro stratilo voči zlatu tých 90%. Úplne presne je to za toho štvrť storočia 88%. Ale to, že to nie je tým zlatom, ale že to je tým eurom, sa dá jednoducho ilustrovať, že teda kašlíme na to zlato, tak si tam dajme napríklad Ružinovský dvojizbák a pozrime sa, že čo spravili slovenské nehnuteľnosti voči tomu euru a tam vám vyjde úplne podobné číslo. Myslím, že tam to vychádza na nejakých 80%. Čiže vy keď si zoberete ozajstné veci, ktoré sa nedajú tlačiť v centrálnej banke alebo nevedia ich vytvárať komerčné banky a k ním porovnáte to euro alebo to nejaké iné zlé peniaze, tak dostanete realistickejšiu predstavu o tom, koľko hodnoty nám zobrala tá inflácia tou centrálnou bankou. Ak si pozrieme za to štvrť storočí, za tých posledných 25 rokov existencie eura, tie oficiálne ukazovatele inflácie, tak zistíme, že tam to euro stratilo iba 60%. No, musím sa usmievať samozrejme, lebo aj 60% za 25 rokov je celkom drsný výsledok, ale hneď vidíte, že 60% je menej ako tých 90% voči zlatu alebo tých 80% voči slovenským nehnuteľnostiam. Preto akcie sú hore, zlato sú hore, no to mi nehovorí nič o relatívnej cene zlata, ani o relatívnej cene akcií. Skôr mi to hovorí o tom, že ten dolár alebo to euro je dole. Že keď je všetko hore, tak to znamená, že tie peniaze, v ktorých sa robia tie ceny, strácajú hodnotu a tie sú dole. A preto keď ja chcem naozaj mať realistický pohľad ohľadom toho, že či zlato je drahé, alebo či tie akcie sú drahé, tak ja musím vypustiť z tej rovnice tie retardované peniaze, tie zlé peniaze. Musím sa vykašľať na ten dolár, na to euro a robiť to porovnanie bez tých zlých peňazí, aby som dostal teda lepší pohľad na to, že čo je drahé, čo je lacné a čo sa vlastne v tom finančnom systéme deje. No a keď spravím toto, keď si nacením napríklad americký index S&P 500 v gramoch zlata, tak zistím, že dnes americký index S&P 500 stojí asi 72 gramov zlata. No a to nie je úplne extrémne veľa, ako počas tej akciovej bubliny v roku 2000 to bolo, myslím, 170 gramov, čo bolo to výrazne viac. To znamená, že to zlato bolo výrazne lacnejšie voči tým americkým akciám. No ale zase nie je to ani málo, že keď sa pozrieme na rok 2012, tak to zlato bolo o mnoho drahšie oproti tým akciám, lebo vy ste si vedeli kúpiť len za 20 gramov zlata celý americký index S&P 500. Dnes je to 72, v roku 2012 pred 10 rokmi, pred 12 rokmi to bolo len 20 gramov. Ten dlhodobý historický priemer je niekde na 40 a preto ja vravím, že keďže dnes musím dať až 72 gramov zlata za ten americký akciový index, čo je výrazne vyššie ako ten dlhodobý priemer, tak mám tendenciu hovoriť, že teda ten zlatý bík ešte nezačal, že to zlato relatívne voči tým akciám a tým iným ozajstným statkom v ekonomike, nie voči tým zlým peniazom, ale voči tým ozajstným statkom v ekonomike ešte stále nie je drahé a teda ja nie som presvedčený o tom, že teda ten bík ešte začal a mám pocit, že tie drahé sú skôr tie americké akcie. Dobre, toľko k tej inflácii, toľko k drahému alebo lacnému zlatu, k drahým alebo lacným akciám. To je na dnes všetko a niekedy na budúce pri ďalších otázkach. Dovidenia, do počutia. Majte sa pekne.